Oceán pokrýva väčšinu našej planéty, ale stále o ňom vieme veľmi málo. V hlbinách sa skrývajú javy, ktoré vedci nedokážu úplne vysvetliť. Dnes sa pozrieme na top 5 najväčších tajomstiev oceánu, ktoré dodnes zostávajú záhadou. The Bloop. V roku 1997 zachytili podvodné mikrofóny obrovský zvuk. Bol taký silný, že ho bolo počuť tisíce kilometrov ďaleko. Najprv si mysleli, že ide o neznáme obrovské zviera, väčšie než čokoľvek, čo poznáme. Neskôr prišli teórie o ľadovcoch, ale žiadne vysvetlenie nie je na 100% potvrdené. Dodnes nikto nevie, čo presne ten zvuk spôsobilo. Bermudský trojuholník. Oblasť medzi Floridou, Bermudami a Portorikom je známa tým, že tu miznú lode aj lietadlá. Bez signálu, bez trosiek, bez vysvetlenia. Niektoré posádky zmizli doslova počas pokojného počasia. Existujú teórie o magnetických poruchách, metánových bublinách, silných prúdoch aj o ľudskej chybe. Ale mnoho prípadov zostáva nevysvetlených dodnes. Modré diery. V oceánoch sa nachádzajú obrovské kruhové priepasti, ktoré siahajú desiatky metrov do hĺbky. Najznámejšia je veľká modrá diera v Belize. Potápači v nich našli zvláštne baktérie, neznáme živočíchy a dokonca aj ľudské artefakty. Niektoré modré diery sú tak hlboké, že sa ich dno ešte nepodarilo preskúmať. Vedci stále nevedia, ako presne vznikli. Yonaguni, podvodné ruiny. Pri japonskom ostrove Yonaguni objavili potápači obrovské kamenné štruktúry pod hladinou. Vyzerajú ako schody, steny a terasy. Niektorí tvrdia, že je to prírodný útvar. Iní veria, že ide o potopené staré mesto. Dodnes sa vedci nezhodli, čo to naozaj je. Mariánska priekopa. Najhlbšie miesto na Zemi. Takmer 11 kilometrov pod hladinou. Tlak je tam tak obrovský, že by okamžite rozdrvil väčšinu ponoriek. Napriek tomu tam kamery zachytili tvory, ktoré nepoznáme. Niektoré vyzerajú ako z inej planéty. A keďže sme preskúmali menej ako 10% oceánu, je možné, že tam dole sa skrývajú veci, o ktorých nemáme ani tušenie. Toto bolo top 5 najväčších tajomstiev oceánu. Ak chceš ďalšie podobné videá, nezabudni dať like a odber. Oceán je plný záhad a my sme objavili len malú časť.